Dneska vítam u ďalšieho nového videa a dneska som tu spoločne so Matej Kupkom. Čau. A ideme hrať dneska Rivals a ideme proti sebe. Takže tak. Uvidíme, jak to dopadne. Matej Kupko má 169 rating, ja mám 102 rating. Dáme prevesť takú, alebo vieš čo, Construction, keby bola zaujímavá. Ale nebudem lejsť na kešok. Takže ty koky, čo mám za zbrane? Takže uvidím, jak to dopadne. Mysleli, že môžeme všetké zbrane, alebo počuť? Ja môžem. No takže uvidíme, jak to dopadne. Takže... Počkaj, ja si niečo ukážem. Čakaj, to jak sa ja s tými zbraňami ja som nehral. Ja už veľmi Rivals nehrajem. Ja, takže tak. Hej, a jak mám fight? A ja, to nie sú žiadne na fajtenie zbrane. Ja som si vybral iba teleportácie, alebo co to? Som si vybral iba teleportácie, takže... Akože zabím asi. Alebo! To nie sú na teleportácie. Ja mám 17 životov. Ja si zoberiem jednu veci. Áno, tuto mám. Bam. Ale sa teleportujem niekde. Čakaj. Ja ešte vyberám zbrane, hej, takže... Počkaj, ja ti ukážem tak, jak v YouTube ja robia. Je tak taký snad. Nie. Nestrieľať. Ja ti to ukážem. Tak natáhnu. Nechaj ma. A tak dajú. Hej, čo to bude? Takže ideme fajtiť. OK, a to tá zbraň, čo mám, akože je docela OP. Takže teraz hrajme normálne, hej. Akože. Som si dal Amerika. Haha. To je normálna zbraň. Nie. Takže uvidíme, jak to dopadne. Vidíme. Ja tu zatiaľ sledujem, jak... Neviem čo. Ešte 55 sekúnd okola. 50 sekúnd. Kde si? Používa akože minigun, ale nič. Takže uvidíme, ďalej. Nie, ja si vyberám zbraň. Jaj. Nie! A to aj čestíc strieľa. Nie, toto je zvyčaj. Jedno, čo ťa podkazuje. Match point. Ja skúsim to tie pištolky. To sú zas nové dajaké. Ja som to dlho nehral, takže... No tak toto. Ja nie som taký profesionál, tak poviem. OK, akože no bad, ale... Nie sme taký profesionál, takže nehejte. Čakaj, vyberám si, hej. Takže 5-1 a hrajme do 3, takže... Do 3. Najprv vyhral som a ideme ďalšie kolo. To bolo také, že... Teraz skúsim byť žltý. Takže uvidíme, či mi to pomôže, alebo nič. Dáme Backrooms. Backrooms. To viem niečo, čo sa veľmi... Alebo Dogs, alebo ja nebolo správne. OK, toto je. Takže tu si asi berem toto tu, hej. Potom toto tu, hej. Potom si berem toto. Myslím, že tú zbraň budeme mať takisto. Asi toto. No tá snajperku mám ako prvú. Čo? Takže, jak... Kde si? No, ja chcem tiež vedieť. Kde si? Ja som dobré. Ty Maďáka som chcel na blízko. Tá ty si! Takže 1-0. Ja
Dwa snajperki, ta poď na blízko, keď chceš. No tak. Poď, no, na blízko, poď. Ja mám Ezoganu, tak to bude... Exogant. Ja mám... Nie, au, to boli docela. Jaj, toto máš. To nechceš, ne? Veľmi. To dá veľa damage iba. 1-0, 1-1, áno. A zatiaľ na sety je 1-1, takže uvidíme, ako to dopadne. Akože nie som rozohraný, hej, takže potrebujem trochu... Akože... Teraz ma neviem. O, neviem, kde je. Počkaj. Ja som preto jeden. No čo ti kasa? Hlavička. Nie, my budeme fajtiť, takže uvidíme. Ľudia, jak to dáme. Takže podľa hlasu. Jaj, takže ty tam. Počujem jumpet, alebo niečo také. Alebo trampolínu, to je tiež. Akože teraz, počúvajte. Joj. Takže toto je môj aim, tak vám poviem, tak musíme ísť zás. Zatiaľ 3-1, akože na sety 1-0 pre mňa. Nie, čo to počujem? Dobre, hlavička zas. Hráme už 7 minút, takže uvidíme. Hráme na sety, takže zatiaľ 1-0 na sety je. By the way. Čo, keď vyhrajem? Oho! Ty si dal nosko. OK, výborne. By som chcel si strašne. Takže keď proste poďalej ešte, zatiaľ 2-0. To je môj server. Hej. Budem ti dať ban, lebo klikni. Dobre, takže poď. Zatiaľ je 2-0 na sety, ale... A keďže bolo to docela tesne, keď si zoberieš. Teraz by som chcela zaškodovať, lebo bolo to docela dobre. Nie. Bože, takže keď sú všetky zbrane, ja si dám, vieš, jaké, ne? Ja si dám také isté, iba trochu iné, takže uvidíme, jak sú. Teraz idem. Toto, čo ťa bije na 5 sekúnd, to je otvárne ako... Ja si to potom môžem dať, takže... Poď! Joj! Ty si tam? Poď! Ty bojo. Nie! Však ty si mal 2 život. Dobre. No, takže... Uvidíme, jak. Uvidíme? Kde si? Má. Nie, však to bol centimetr od hlavy. To je najotravnejšia zbraň na svete toto. No, áno. Tak, vieš čo, skúsim si na toto. Čakaj, ja si vyberám zbranie, hej, teraz nebude to fér. To mi je celé. Skúsim. Ale nesnajpí, bo to je trapné, to celé. Teraz ma snajpne, ne, do hlavy. Cože, hej? No možno, áno, možno je. Čo tam?
robi. No podumnie. Nie bój się. To można, no można, nie. Ale nic piany. Czekaj. O! Tato! Także, no, także tak. Widzimy, jak to dopadnie. Widzimy? 15 minut mamy. Ale nie wiem, czy to veľmi otočím, lebo akože... On je oveľa lepší, hej. Ja už to nebavím až tak, ale... Ja stále, keď rozbijem skôr, no tak príde mi, že dávam hity. Okay, takže ty tam, tak kde, ne? Hity? Povedz. Lecą. Čo? Lecą. Nie, ja już nie mam Izugan. Dobra. Jest, dobra. Первый бот, окей. Первый бот. Ja si trochę asi wymieniam zbranie. Ale nie wiem, jak to zkusimy zrobić. Dobra, zkusím. Ještě. Teď zkusíme. Teraz fajtíme docela, taky poviem. Ty. Hej, ty čo tam? Trochu medgitu si dávaš. Ešte jeden bod. Heal the heal. Hello dear. Heal the heal. Hello! A ty Maťo! Ja sa s tým nemazujem až tak. Ja idem, ja centrujem! To ja to dávam! Ty koky. Yeah! Jo, dobre. Ja už nemám naboje. A čo to, akože, toto není fér, lebo on sa iba medgituje ten... Nie som. Jo. Ja nemám naboje. Ja iba s rukami môžem fajtiť. Ja nemám naboje. Ale aj ty fajti s rukami. Ale... Tak kosu fajti, s kosou. Tak to vyhral. Nikto! Ale ja som nemal naboje. V ničom. Toto sa mi nikdy nestalo, kamo, že som až tak naboje. Vrali. A teraz zažiješ. Teraz si roztočím môj miniganik a zažiješ Ameriku! Pohode. Čo to kosíme trochu tam. To už nie, to sa netrafíš. Au! Ja! Ty, ešte to?
Gang, 2-1, dobre. No. No, ja som prechval, ty si rýchlo. Že ideme ešte jedno kolo. Ešte jedno, ešte. No však dohrajeme. Do 3. Takže ľúbilo sa mi toto tu. Takže ja... Dobre. Takže tak. Teraz si dám asi takú tu, potom si dám takú tu, potom si dám sa, ja milujem, vieš. Dám si možno aj toto, no. OK, no bad. Nemám zlé. Som si až také zlé. Nie, ja som to. Ty máš granatu, Benny. No. No, si chystal. No tak, Nie. tam sa plamenom. Už nechaj ma. Please, speed, I need it. No, už kurva, nechaj. Ale nie. Kamo. Vieš čo, toto zberiem. Čakaj, si vyberám veci, hej, takže nechaj ma. A teraz ma zabiješ hneď, ne? Dám si veci. Ale nechaj ma! Damské bolo. Dobre. Ale... Ja nenávidím toto. Vieš čo? Ideme skúsiť? Ideme skúsiť, čakaj. Vyberám si zbranie. Ideme skúsiť. Vieš čo? Dobre. Ja to zrobím iba... Ideme skúsiť. Jingle bell, jingle on a bell. Nechaj ma! S pičoľkou ťa zabijem. Áno, lebo... Ale ja to rozbijem. No, takže tak. Teraz ja musím. Musím niečo proste. Medgit hlavne si skúsiť. Ale nechaj ma. Nechaj ma, bobek. Aký bobek? Čakaj, ja nemôžem ani zamierovať. Ale nech... Takže uvidíme. Co vidíme? Maďa, čo stále? Čakaj, Zogan je najlepšia zbraň na svete. Maď! Poď! Maďa! V pohode, plamenovať nič. Ani. Hop. No poď! No čo to? Čo to teraz? Plamene plánuje. Lebo mi nešie. Co toto? Nie, to bol blbosť. Čo teleportuješ? Ja nenávidím, Ty si tu zbal, no, by si spadl. dobre. 2-2. No takže uvidíme jak. Vidíme, jak to akože skúsime. Wow. Skúsim dať random, dáme random, uvidíme, čo nám to vylosuje. Alebo arenu, poďme arenu. Ja viem niečo, čo porazí raz dva. To je Rajfel. Rajfulka. Pekne, skúsim. A nechaj ma s tým maďarizmom. To si daj, tiež. Ale To je najlepšia vec. Na svete. tá teraz zažiješ. Bude tak. Mám Rajfel. To ťa zabijem, raz dva. Čakaj, vyberám si. Čom tu není? Čo? To je moja najlepšia zbraň. Nie, Bože. Jak?
My to chyba nożami zrobimy. Dawaj, nie? Zkusimy. Patrz! Kamu, jakie to easy było. Także jeszcze raz. Zkusimy. Czekaj, wybieram sobie branie. To są nabić. Słyszał? Tak samo mam telefon na drugą stronę. Szkoda. Nie, szkoda, to było dobre. Nie, to było... To decyzja. To są dobre akcje. Ale komu to nie płaci, jako że to było trapne. Telefonu! No i to już ma, potem by też to zdarzył. Tylko, że nie wiem co to, jako że się miejsce jest, ale... Czekaj, wybieram sobie zbranie. Hello! Niechaj ma na pokoju z ścianą. Niechaj ma, ty ma chyba nahitujesz, a teraz chyba... Ty kamo, to nie jest fair, dobra. Dobra. Chapem, jak ty chcesz. Chapem, jak to? Chcesz si veľmi shotgunu dneska? To ja mám, to už si povedal neskoro. A ty si mal šťastie. Do videnia, choď. Tam moja shotguna teraz. Shotgunu skúsime. Będzie zamywać teraz. Jaj, čakaj. Čakaj. Čakaj, nechaj ma. To iba položil. Pôjde to nič. To svietí Maďar. Dať. Aj si trafił. Jo! Comeback zatiaľ. Zrobił som comebackik trochu. A to tak, co mam położyć? Jak to mam? Czekaj. Jak? Trochu. Oj, to jest trapas. Czekaj, Maty, Madziar. Jako że ja nienawidzę toho Maďara. 3 minuty. Czekaj, ja si wybieram zbranie. Czemu to mam teraz zrobić? Teraz to jest student aj na wszystko, także uwidzimy kamo. Dobra, szkoda. Ja! Także uczymy się tu społecznie z Maciej Kubką, także ciao!